Povedz, aké ryby si kúpil a čo budeme robiť? Pretože... Samozrejme, najobľúbenejšia okrem sladkovodných zubačat, to je losos samozrejme, potom tu mám ostrieža a halibuta a tresku, čiže mám tu rôzne ryby a budem pripravovať rýchle polievky rybacie na 3 spôsoby. Čiže prvý bude taký ten severský, škandinávsky od Švédska, tam mám len na masielku orestovanú cibulku. Trošku som mu osolil, lebo nechcem ju restovať do hnedá, aby mi to zmenilo farbu a chcem aj pustiť tú šťavu, tú chuť, čiže tú šalotku alebo cibulku posolím, krásne pustiť tú šťavu, pomaličku restujem na tom masielku, podlejem bielým vínom, zase som ušetril zo Silvestra trošku a nechám redukovať. Čiže nechám to trošku zvariť, asi 5 minút, trošku to zvarím a pridám tam sladkú smotanu, potom tam vložím len na toho lososa, nakrájaného na väčšie kusy, alebo ho môžem orestovať zase na masielku alebo oleji a zaliať tým krémom. A sa z toho? Čože? Nie. Práve, že tým, že ak varím alkohol, takže vlastne alkohol sa odparuje, ale ostáva iba chuť vlastne tá redukovaná toho alkoholu. Ale keď si necháš bokom to víno... No veď toto vieš. Áno, no už neostalo, dali sme všetko do polievky. Takže a tam dáš teda smotanu, to bude taká krémová skôr. Áno, to bude krémová, potom tam vložím toho lososa a čerstvo nasekané bylinky, petržlenová vňať alebo koriander, trošku šafránu, aby som tam dostal tej chuti a krásnej tej žltej farby. Žiadne ťažké dochucovanie, to je tak za 10 minút. To je otázka. 10-minútová polievka a takisto budú všetky tie ostatné. Budem robiť na taký stredomorský spôsob s paradajkami a feniklom a tak ďalej. Potom robiť nejakú thajskú s kokosovým mliekom. Jasné. Ktorá ryba je v kuchyni, okrem teda lososa, povedzme, taká veľmi používaná a najčastejšie na čo? Tak u nás samozrejme sú tie tresky, ale kupuje sa už aj tuniek, aký je to pomerne drahá ryba, ale prážma napríklad, morský vlk, to sú obľúbené ryby, ale skôr potom na tie jarné a letné grilovačky, alebo to sa pripravujú ryby v celku. A potom samozrejme losos a tieto rôzne tresky, halibuty a tak ďalej, ostrieže, to sú skôr obľúbené zase keď sa vyfiletujú, aby sa krásne tie filety a už máš potom čistý kus toho mäska. Rozmýšľam, možno sa to netýka úplne polievky, ale losos sa predáva, že s kožou alebo bez kože. Ty ako kuchár odporúčaš čo? Kúpiť to, a to je jedno, či z toho chcem robiť polievku, alebo... No nie, to je jedno, lebo tam je jediný problém v tom, že aký level tej kvality alebo toho komfortu chceš. Hej? Čiže keď chceš bez kože, ak máš čistý filet, už čistý, tak jak ja som tu mal pripravený, že už to nemá ani kosti, nič. Áno. Takže ale to je trim E, to podľa tých trimov je to Tčko, Ečko a tak ďalej, ak je to pripravené. Ale samozrejme tam si priplácaš, aj keď ten losos nie je dneska už drahá ryba, už tej najlepšej kvalite a tom opracovaní stojí okolo 13 €. Ale zase si musíš určiť, keď si kúpim celú rybu, celého lososa, tak zaplatím oveľa menej. Hej? Ale zase môžem spraviť so skeletou z hlavy vývar, tatarák, filet a tak ďalej. Ale keď mám filet, tak zaplatím oveľa viac, ale už mám bez práce, bez odpadu, bez ničoho, pracujem s čistým mäskom. Teraz si dovaril aj tú s kokosovým mliekom, tak, presne tak. Len tak privania. No dobre, tak nálož. Jožinkovi tam. No, nálož, pozri sa aj. A náberačku sme tam vyvarili, už to vidím. Ale dôležité povedať, že to sú také tie 10-minútové polievky a majú spoločné to, že majú rybiu súčasť. 10 minút to trvalo na prípravu. Máme? Tak daj, naložíme aj Andrejke. A medzi tým povedz, ako si prišiel k tejto polievke s kokosovým mliekom. S kokosovým mliekom veľmi jednoduchá zase záležitosť. Na olivovom oleji, na masielku orestovaná cesnak, čili, zázvor. A nechal som... To je niečo na thajský spôsob, nie? A taký jazyjský thajský spôsob. Máš tam ešte aj citrónovú trávu? Áno, dal som tam citrónovú trávu, vyzerá takto. Áno. Tu treba samozrejme rozrezať alebo naklepať chlebáčikom, aby sa obonili tie chute. Niekto sa pýta, že prečo nedáme citrónovú kôru alebo šťavu. Že tam je rozdiel medzi tým, že citrónová kôra je horká. Tam vám zmení chuť, citrónová alebo limetková je horká, keď sa nastrúha. Citrón, keď dáte, vám to okyselí. Citrónová tráva vám dá iba príjemnú arómu. Nič vám to nedochutí, nezmení chuť. Žiadna sladkosť, len prevonia a dostane tam tú citrónovú chuť. Čiže ja som tam potom pridal kokosové mlieko, trošku smotaný, zase opäť kopec rýb a na záver nasekaný čerstvý koriander.